Ahojte, ja som Samuel a toto sú rozšírené vedastorky. Asi ste už všetci počuli o elektromobilite. Bavili sme sa o tejto téme aj v predošlých sériách rozšírených vedastoriek a vysvetlili sme si hlavne jej technologické a vedecké základy. Je ale čas sa pozrieť na túto problematiku komplexne a vysvetliť dôvody, prečo ide Toyota do elektromobility pozvolna. Za príklad si vezmeme USA, ktoré je najsilnejšou ekonomikou sveta, nemá zrovna najčistejší energetický mix a z ich prostredia pochádza množstvo kvalitných štúdií a údajov. Výskumy v Spojených štátoch dokázali, že 25% adaptácie elektromobility v tejto veľkej krajine za použitia aktuálneho energetického mixu by v USA zredukovala emisie oxidu uhličitého približne 242 miliónov tón. Nehovoriac o tom, v štátoch dokázali, že zbytočným úmrtiam spôsobeným znečistením vzduchu, čo je v prípade elektromobility extrémne silný faktor. Aby ste mali o tomto čísle lepšiu predstavu, to je štvrtina emisí oxidu uhličitého, ktorú vyprodukovala globálna letecká doprava v roku 2019. Adaptácia na úrovni 75% by si už vyžadovala výrazné zapojenie zelených zdrojov energie, pretože pri použití aktuálneho energetického mixu USA by mohla elektromobilita prinášať výrazné zvýšenie zdravotných rizík a znečistenie ovzdušia. Spojené štáty majú na pomery rozvinutých ekonomík relatívne špinavý energetický mix. Teda sme z elektrární, ktorá túto krajinu poháňa, produkuje pomerne veľa kilogramov oxidu uhličitého na výrobu 1 kWh energie. V prípade USA je to až 369 gramov a v porovnaní so Slovenskom, vďaka našim jadrovým a vodným elektrárňam vyrábame 1 kWh energie len za 117 gramov oxidu uhličitého, čo je len tretina emisí pri výrobe energie v USA. A toto číslo bude naďalej klesať vďaka rozširovaniu jadrovej energetiky. Bratia Česi vyrábajú kilowatt-hodinu za 450 gramov a Poliaci aj za 662 gramov. V tomto sme fakt skvelí a môžeme sa rovnať s krajinami ako Rakúsko a dokonca sme lepší ako Dáni či Belgičania. V skratke to znamená, že Slovensko je pre širšiu adaptáciu elektromobility pripravené výborne, minimálne z hľadiska čistoty energetického mixu. Toto je ale iba jedna z mnohých strán elektromobility. Ďalšou je politika. Predpokladám, že podobne ako o elektromobilite ste mnohí počuli aj o klimatickej zmene, za ktorú veda objektívne viní ľudskú činnosť a našu nadmernú produkciu emisí uhlíka. Podobne ako sme spoločnými silami dokázali zastaviť rozširovanie ozónovej diery, striktným regulovaním freónov sa Európska únia snaží už niekoľko rokov limitovať produkcie uhlíka našimi autami. A je to celkom kontroverzná téma. Nové autá musia spĺňať prísne emisné normy dané Európskou úniou, ktorá sa v konečnom dôsledku skrz náklady na vývoj a emisné pokuty pretavuje do ceny auta. Čím nižšie sú emisie auta, tým nižšiu emisnú pokutu si Európska únia vypýta od automobilky za jeho predaj. A keďže elektromobily nemajú žiadne lokálne emisie, emisné limity či pokuty sa ich síce netýkajú, no ich ceny sú vyššie z dôvodu nákladného vývoja a výroby. Problémom však nie je len to, čo autám vychádza z výfukov či elektrárňam z komínov pri nabíjaní elektromobilov. V predošlých rozšírených vedastorkách sme sa bavili o tom, aké minerály a materiály potrebujeme na výrobu jednej batérie elektromobilu. A dáme si to pekne do súvisu, aby ste si to vedeli predstaviť. Na výrobu batérie do elektromobilu strednej triedy potrebujete spracovať zhruba 12 tón rudy lítia, 5 tón rudy kobaltu, 3 tóny rudy niklu, 12 tón medenej rudy. A tam to ešte nekončí, keďže potrebujeme 50 až 100 kg grafitu na výrobu anódy, množstvo hliníka, ocele, uhlíka a taktiež plastu vyrobeného z ropy. Koľko emisí sa teda vyprodukuje pri výrobe bežného auta so spaľovacím motorom a elektromobilom? Tieto čísla neberte ako dokonalý údaj. Berte to približne. Pri výrobe motora vyprodukujeme približne 980 kg oxidu uhličitého a pohonný systém, teda prevodovka a s tým spojené hnacie ústrojenstvo si vyžiada vypustenie ďalších 294 kg oxidu uhličitého. Karoséria a interiér si vyžiada až 4219 kg oxidu uhličitého, čo je v súčte 5493 kg oxidu uhličitého. Elektromobil môže vyzerať na prvý pohľad na nerozoznanie od klasického auta s benzínovým motorom, no jeho výroba a konštrukcia je od neho výrazne odlišná. Aj keď je elektromotor ľahší a konštrukčne jednoduchší ako spaľovací motor, obsahuje magnety a stovky metrov vysokonapäťového vedenia. Výroba elektromotora si teda vyžiada
1070 kg oxidu uhličitého. Pohonný systém elektromobilu je náročnejší na výrobu. Elektromobily majú taktiež prevodovky, komplexnú elektroniku a ich vysoký krútiaci moment si vyžaduje, aby bolo všetko robustné a vydržalo masívnu silu. Píšte si 641 kg oxidu uhličitého. Karoséria elektromobilu je prakticky totožná s bežným autom, čiže tento údaj je zhodný. Píšte si 4219 kg oxidu uhličitého. A prichádzame k batérii. Ako sme už spomínali, na jej výrobu je nutné vyťažiť a spracovať hromady a hromady surového materiálu. Preto je z celého auta jej uhlíková stopa najväčšia, a to až 6337 kg oxidu uhličitého. Takže to máme 5493 versus 12267 kg oxidu uhličitého. To je rozdiel medzi emisiami pri výrobe klasického benzínového auta a elektromobilu. Aby ste mali predstavu, takéto emisie vznikajú pri výrobe benzínového hatchbacku a jeho elektrické verzie s menej ako 40 kWh batériou. Pri väčšom, povedzme SUV, bude potrebné použiť väčšiu až dvojnásobne veľkú batériu. A v tomto prípade sa môžeme dostať až na trojnásobný rozdiel medzi klasickým autom a elektromobilom. Elektrifikácia teda dáva zmysel, no treba k nej pristupovať pozvolna a prispôsobovať jej čistotu zdrojov našej energie. Toyota vidí už skoro 30 rokov odpoveď na otázku znižovania emisí osobných aut v hybridoch. Aj preto má čo povedať k téme elektromobility. Batéria v jednom elektromobile je svojou kapacitou rovná približne 6 batériám poháňajúcim plug-in hybrid a až 90 batériám klasického hybridu. To znamená, že množstvo minerálov a energie, ktoré spotrebujeme pri výrobe batérie elektromobilu, dokáže byť rozumne rozmiestnené medzi desiatky hybridných vozidiel. Pokiaľ by sme teda postavili jeden elektromobil proti 90 full hybridom, redukcia uhlíka v 90 hybridoch bude 37-násobne väčšia ako v prípade jedného elektromobilu. S elektromobilmi to ale vôbec nie je také stratené, aj keď je ich výroba náročnejšia. O nákladoch, technológiách a ich úlohe v našom automobilovom svete sa budeme rozprávať v nasledujúcej epizóde 3. série rozšírených vedastoriek.